Ahojte, tak ako všetci dobre viete, minulý rok v roku 2021 celý december prebiehala súťaž o 4 automobily, no a my sme si dneska prizvali jedného z výhercov a není to nikto iný ako náš Patrik Pribišan, ktorý vyhral práve Hyundai Bayon, ktorý je za ním. Takže v prvom rade chceme poďakovať Hyundaiu za to, že nám dal možnosť a teda auto dať odtestovať Patrikovi. Patrik, ahoj, ja ťa vítam. Čau, ahoj. Ahoj. Takže dneska si iba prebehneme v rýchlosti s Paťom, aký má názor možno, že na to autičko, ako sa mu na tom jazdí a možno, že aj nejaké také menšie poďakovanie za to, že sme mohli vlastne Hyundai, alebo že nám Hyundai započíčal tento automobil na to, aby sme vedeli Patrika obdarovať, ktorý síce možno, že nemal ten darček, ako keby podvianočný stromček, má ho až teraz, ale myslím, že od toho viacej využiješ, keď už nám začínajú teplé slnečné dni. Paťko, skús nám teda povedať v prvom rade teda niečo o sebe, po prípade odkiaľ si, čo robíš a teda potom sa dostaneme k tomu autu, teda že na čo ho využívame, ako si s ním spokojný a tak ďalej. No skús pustiť. Takže pochádzam zo stredného Slovenska, z mesta Lučenec, pôsobím momentálne v Bratislave ako parťák toto Rovana, realitného maklera. A čo sa týka auta, tak tým, že ja nie som nejaký extrémny autičkár, asi by som to zhrnul tak v rýchlosti, že jazdné vlastnosti možno, čo sa týka po meste, sú OK. Však auto je možno, no aj tá svetlavička o niečo trošku vyššia, motoricky fajn, hlavne v tom šport mode samozrejme, ako my chlapi to potrebujeme. Takže máme tu závodníka. OK, dobre, to znamená, že využívame auto primárne v meste, vzhľadom na to, že teda Paťko je, tak ako spomínal, teda realitný makler. OK, Paťko, teda poďme sa pobaviť o tom, že teda športovosť alebo respektíve využiteľnosť toho auta v rámci mesta. Je celkom fajn. V rámci mesta je to OK. Dobre, super. To znamená, že teda využívame ho hlavne v meste. Už si bol niekde aj mimo mesta s ním? Mimo mesta som ešte nebol. Dobre, my skúšame, potom nám ešte dáš vedieť. Hej, aby sme vedeli. Samozrejme, jasné. Okay. Dobre, čo sa týka interiéru toho vozidla, si s ním spokojný, je to v pohode na to, že teda sa bavíme o aute niekde okolo 20 000 eur. Je primeraná tá cenovka tomu autu podľa teba ako bežného užívateľa? Pre mňa ako bežného užívateľa cenovka okolo 20 000 je, myslím si, že primeraná. Však samozrejme tie plasty OK, sú také tvrdé, hej, jednoduché, nič náročné. Ale technicky si myslím, že auto aj na to všetko vybavené. Dobre, to znamená, že teda máme tu trošku tvrdšie plasty, to je jedna vec. Druhá vec je tá, že teda myslím si, že aj napriek tomu, že teda je to, možno, že by som povedal, že trošku lacnejšia varianta toho samotného automobilu, není to prémiový segment. Vedel by si to auto možno, že odporúčiť niekomu, keby si ho chcel kúpiť, alebo komu by si odporúčil práve tento automobil, ktorý tu máš? Tento automobil by som asi odporúčil, myslím, že ženám. Ženám s nejakým, s dieťaťom možno v meste primárne, trochu možno mimo mesta. Diaľnicu až tak asi nie, vzhľadom na ten obsah. Avšak samozrejme, niekoho, kto jazdí kratšie trasy, prevažne v meste, jedno dieťa a žena, po prípade nejaký chlap. To znamená, že máme tu mestský crossover, máme tu Patrika, ktorý naozaj není nejakým spôsobom, či už redaktor, alebo netestuje pravidelne auta, máme tu od neho naozaj taký veľmi, veľmi subjektívny názor, čo sa týka, ale myslím si, že pozitívny v rámci toho auta. Určite. Vieme už aspoň približne nejakú spotrebu, Paťko, koľko má to auto? Pozeral si to? Neriešil si? Okolo tých 8-9 litrov. V tom ekomode sa hýbeme tak, no. OK, dobre, to znamená, že Paťko má možno, že ťažšiu nohu, trošku ako bežný človek, ale na toto auto má. Paťo, myslím si, že pekný darček si dostal, či už od Hyundaiu alebo od spiatočky. Myslím si, že si s ním spokojný. Máš ho teda na týždeň, pokiaľ viem. Tak, aká tak bola komunikácia v Hyundai, teda keď si došiel pre to auto? Bolo to všetko v poriadku? Úplne bezproblémová. To znamená, že jasné. Odporúčame Hyundai, kto bude chcieť. Myslím si, že naozaj si v Hyundai dojde na svoje. Ja síce úplný zastanca Hyundaiu nie som, ale to všetci veľmi dobre viete. Ale teda myslím si, že Bayon naozaj stojí za to. A ja pevne verím, že si ho Paťo užije a že teda naozaj s ním strávi pár dobrých chvíľ. Aspoň ti natankovali, Paťko? Jasne, plnku. Dobre, takže máme tam ešte aj plnú nádrž. Super. Paťo, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si našiel na náš čas a že sme si mohli s tebou teda aspoň trošku pokecať. Za nami je teda Hyundai Bayon, no a my ho už potom budeme mať v plnohodnotnom teste, kde si o ňom povieme všetky podrobnosti. Ešte raz, Paťko, ďakujem. Ďakujem a my sa vidíme pri ďalších testoch. Čaute. Majte sa, čaute.